Pavo, pojďme! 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 Do Volec! Tak já prvně, než prejdem k hodnotení zápasu, by som sa chcel hlboko ospravedlniť za predvedený výkon všetkým ľuďom, ktorí dnes prišli na štadión, pretože toto, čo previedlo moje mužstvo, malo málo spoločné s tým, čo sme chceli hrať. A možno v niektorých fázach druhého polčasu sme niečo ukázali, ale inak za tento predvedený výkon sme si skutočne tie body nezaslúžili a gratulujem súperovi k zaslúženému víťazstvu. Myslím si, že hodnotenie je relatívne jednoduché. Super v prvom polčase, respektíve my sme nedokázali splniť taktiku a supera sme pustili do hry bojazlivou hrou, či už v defenzíve alebo v ofenzíve, nedokázali sme si vytvoriť nejaké šance alebo kombinačnú hru. Super, nedokázali sme ani kvázi v defenzíve tú stabilitu, ktorú sme mali v posledných zápasoch, nejak ukázať a super dal pekný gól a potom si to v podstate kontroloval, hoci nemal nejaké veľké šance, ale bolo vidieť, že to naše mužstvo je nejakým spôsobom blokované a s pribúdajúcim časom sa to zhoršovalo. Ku koncu prvého polčasu sme mali takú krátku fázu, kde bol náznak niečoho. Samozrejme, že sme museli zmeniť niektoré veci a vstúpili sme do druhého polčasu s takou vervou, kde sme chceli to zlomiť. Bola tam šanca o malého, kde vlastne bohužiaľ netrafil bránu a mohlo to byť inak, ale na to sa nehrá. A tak ako som spomínal, postupom času opäť chlapci stratili tú dôveru a ten zápas sa niesol v takom... Bolo to hore-dole, mohli sme dostať ďalšie góly. Samozrejme, mali sme aj my nejaké príležitosti, ale tak ako som povedal, za tento predvedený výkon sme si nezaslúžili body. No a chcem povedať, že našim najlepším hráčom bol brankár Čiža, samozrejme fanúškovia. Tak ako som povedal, tí ľudia, ktorí prišli na štadión, si podľa môjho názoru nezaslúžili to, čo sme dnes predviedli a myslím si, že týmto zápasom, a ak to niekomu nie je jasné v kabine, hoci sme to jasne povedali, začína tvrdý boj o záchranu. A tak ako spomínal kolega, myslím si, že tá liga je vyrovnaná a bude to do posledného kola boj. A my si musíme uvedomiť, že teraz sa už nehrá o fazulky, ale ide o tvrdé body, ide o existenciu. A pokiaľ moji hráči si to neuvedomia, tak musím nájsť iné riešenie. Je potrebné povedať, že nám vypadli zo zostavy dvaja hráči kvôli zdravotným problémom a ukázalo sa, že nám chýbal ten Adam Rýchly, ktorý to svojou takou energiou a ktorý tým svojím takou charizmou tam dokáže trošku tieto veci strhnúť na seba. Bohužiaľ, nenašiel sa hráč, ktorý by to zvládol, ktorý by sa do tej roli nejak posadil sám, aj keď sme mali určité predstavy. A ja sa musím priznať, pokiaľ to hráči nezvládnu, tak nemôžu mať jednoducho status profíka. Pretože myslím si, že všetko, čo tu je v Opave, tak ako ja som mal možnosť za posledné týždne to spoznať, všetko tu chlapci majú. Všetko tu je k dispozícii. Povedzte mi niečo, čo im chýba. A to je to, čo ja osobne, to je to, čo ma zaráža. Pretože Opava je solidný klub, solidný ľudia, takisto ste videli dnes. Samozrejme, ľudia majú právo byť nespokojní. To je úplne normálne. Ale za takýto predvedený výkon, ako z môjho pohľadu, pokiaľ chlapci si to neuvedomujú, tak sa musia rozlúčiť s profesionálnym futbalom.